Smrad samozrejme u matky. Prečo som mala mať ja u mňa? Takže už dúfam, že chýba dlho moja krásna šiška. No, takže ideme dovnútra. Aby som sa pozrela na ten nový film, čo sa volá Wolverine vs. Deadpool. Tak. To čo? Nie, tu tíka. Počkaj, ešte semeniaka. Tá tiež. Čo sa tu deje? Čo sa tu deje? Čo? Čože? Nie. Počkaj, sem sa dá zrnúť. Počkaj, koľko ešte ostáva času? 6 sekúnd. Nie. Rýchlo zraj. Počkaj, nie. Čo to Sigma? Moja kara, môj dom. Čo si len bez nich počinem? Kde to som? Čo tam je za auto? Čo to Sigma? Som tu priviazaný na stoličke. To je nejaký opustený barák. Cítim nejaké divné, keby tu bola elektrika. Konečne sa mi podarilo dostať. Rýchlo zram. To čo tu je? Čo tu našiel nejaké číslo? OK, ono tu není čas. Rýchlo zdram. To je nejaké auto, je v ňom kľúčik sú? Áno, sú, rýchlo zdram. Ojojoj. To bola taká bolesť. To nikomu neprajem. To je jaký pomalý hnoj. OK, sem niekde mal byť môj barák. Ideme rýchlo dovnútra. Dúfam, že tam ešte bude. Lebo neviem, že by tu bola nejaká prijazdová cesta. Prečo tu nestojí môj barák? Tu mám oheň. Kde mi zmizla moja kara? Ja si spomínam, však predtým, než som tu dopadol, tak moja kara tu ešte bola. Čo to Sigma? Ja to nedávam. Čo to je? Prečo sa mi toto deje? Počkať. Čo to mám s tvárou? Prečo vyzerám jak postihnutá ropucha? Čo to Sigma? OK, Vex. Zachovaj pokoj. Musíš len niečo nájsť, kde máš ísť. Keď to nájdeš, tam možno sa vyliečiš. Keď nebolo tu niečo náhodou v tom aute. OK, pozrieme sa tu. OK, takže toto som našiel som tu nejakú fotku Junglesa. Niekoľko malých fotiek Junglesa. Nejakú mapu, ktorá smeruje k tamtej veľkej hore s drónmi. Potom nejakú mapu ešte. A ešte ďalšiu mapu, ktorá tam smeruje cez metro nejaké. Takže ešte nejaká vec by tu mala byť. Takže som tu. Počkaj, čo to je? Si nesmrteľný. Čo to Sigma? OK, ideme to vyskúšať. OK, takže jak si pamätám, sem sa dalo skočiť. Musíme ísť len ďalej. Nič sa mi nestalo. Možno to je pravda, ale som skákal z auta. Teraz sa auto samozrejme skákať nebudem. Mne sa nič nestalo. Ako hej, bolelo to, asi mám zlomenú nohu. Ale mne to je keby hojí rana. Čo to? To mi nahráva normálne novú režiu. OK, takže asi idem urobiť novú. Mám nejaký nový oblek. Aby sa mi každý týždeň nekúkal na môj hnusný ksicht, ktorý vyzerá jak ropucha. A OK, toto je aspoň niečo.
Takže ak si môžete všimnúť, mám tú krásnu masku, ktorá teraz nevyzerá ako ropucha, ale vyzerá oveľa lepšie. Vzadu tu mám dve katany. Na obleku tu mám opások s tými pištoľmi a mojimi vybavením. Tak teraz získam svoj krásny lišácky face späť. Už aj teraz ho vidím pod mojou maskou. OK, takže prvé čo, tak by nám trebalo získať nejaké vozidlo. Takže prvé čo, idem do stredu mesta. Počkaj, prvé sa pozrieme na moju ganu. Áno, tu je aspoň nejaká gana. A tu máme svoj meč. Dobre. Takže ja pôjdem niekde do banky asi vykradnúť. So svojou krásnou ganou. Potom keď ju vykradnem, hej, taký ďalší plán je, že by som išiel tam, položil tam výbušninu, odpálil to a ak to odpálim, získam peniaze na nové auto. Alebo vidíš, sa ide nejaký trak. Pane. What a segma. OK, takže my sa už asi na spávne uvidíme, lebo už ma to série, ako tu pomaly idem. Možno hovoríte, nemohol si nájsť niečo lepšie. Nemohol, to bolo jediné, čo som vedel zohnať za tie peniaze v banke. OK, takže už ideme na miesto, kde by sme mali sa zohnať, ale ešte čo? Ešte trošku polúpim banku. Počkaj, čo tu je za kočičko? Čo ako kočičko? Kto to je? Čakajte, on si dám preč svoje vozidlo. Dobre, už mám heď svoje vozidlo. A už môžeme ísť. Takže tu je. A jak sa volá typečka? Pozrieme sa sem. Pretože sem nájdeme všetko. Ona neexistuje. OK. Takže prvé, čo by som išiel do banky. Prejdeme tam asi nejakým parkúrom. Pretože jak inak. Takže. Keď niekto teraz pôjde do banky a zavolá na mňa políciu, tak dostane týmto pekne do darivky. Rozumiete? No dobre. Takže by som už išiel, budem si radšej kryť, keby tam niekto išiel, OK, nejde nikto. OK. Budem tu radšej ako pravý gangsta. Tu je naša krásna banka. OK, takže tu by mala byť niekde kartička, ma prekvapuje, že tu nikto není. Bereme rýchlo kartičku, rýchlo. Tu prídeme, otvoríme si. Tak a sem máme náš krásny safe. No takže ja vás ideme odpaliť. OK, takže už som položil tam bombu a chvíľu odpaliť. Takže a bum. Som už srandu, že mi zmizla bomba. Poliš tu prídu. Pekne prejdeme cez bazén, OK, takže máme peniaze dať na celý môj život, aby som si mohol zaplatiť nový dom, neviem, kto mi to mohol urobiť. Asi nejaký debilko. Tak a teraz musíme ísť na horušku. OK, takže zatiaľ sa sem schováme, musíme tam prísť nepozorovanie. A jak inak, než ukradneme helikoptéru. To z nás určite nikto nevšimne, nie? Mne sa nepodaril stan. Čo sa to so mnou stalo? Čo, ja som už starý Vex, alebo čo? Však ako Vex mám predsa iba 14. 15? Nie 15. Vlastne mám 20. Ako Vex, myslím. OK, ideme. Takže tá hora by mala byť kde?
Dáme si väčší speed. Už tu idú po líši. Okamžite zastav. Nikdy po líši. Tak nám vrať helikoptéru. Si myslíš, že mi iba tak ľahko vrátim helikoptéru? OK. Počkaj, kde to je? Sem mal by nejaké jedlo. A čo to Sigma? Počkaj, tam bolo napísané niečo, že tam, keď dojdeme o 6:00, čo je teraz, takže musíme počkať ešte 3 minúty. OK, to že si počkam. Dobre, takže už som si tu počkal nejaké 3 minúty a objavila sa tu nejaká okolo mňa zabrana a sem mi niečo. A mač? Ten je dobrý. Ešte by som si dal trochu. Ten je dobrý. Počkaj, niečo sa deje. OK, už sa cítim oveľa lepšie. OK, takže ja by som už mohol asi ukončiť video. Takže stal čus, bus, autobus.